Prajem vám pekný večer. Vítajte na pravidelnom informačnom webinári spoločnosti SkyWorld Community. Dnes úvodom vás oboznámim s novými informáciami, nakoľko dnes sme mali stretnutie s kurátormi regiónov. Samozrejme, tento týždeň včera sme mali tiež stretnutie členov vedenia spoločnosti SkyWorld Community. Potom prejdem k tej hlavnej prezentácii, kde hlavne tí ľudia, tí naši klienti, partneri, ktorí sú noví v tomto obchode, ale samozrejme aj všetci ostatní, sa dozviete zaujímavé informácie takého úvodom všeobecného charakteru, ktoré sa týkajú životného prostredia v stave doprave, rôzne navrhnuté riešenia, už dlhé, dlhé roky. Postupne budeme hovoriť o novej inovatívnej dopravnej technológii, ktorá v budúcnosti naozaj zmení nielen svet dopravy. No a v závere povieme si o našich programoch, možnostiach spolupráce, možnostiach účasti na našom projekte, ktorý momentálne robíme celosvetovo. No a tom v najposlednejšom závere povieme aj o výhodách a čo z toho ten náš spolupracovný klient bude mať. Čiže ešte raz vítajte, vítam všetkých vás zo Slovenska, z Moravy, z Čiech, z blízkych, vzdialených kútov sveta. Tak ako som hovoril, dnes sme mali plánovaný meeting s kurátormi regiónov. Prvá veta, ktorá odznela od pani Iriny Volkovej, že všetkým ďakovala za podporu projektu Skyway v januári, nakoľko tie investície boli za mesiac január rekordné, keď sme v priemere prepočítali všetky mesiace v minulom roku, tak tá investícia v januári vyšla naozaj veľmi dobre. Ďaká patrí vám, ďaká patrím tým z vás, ktorí ste prispeli, ktorí ste registrovali nových ľudí, ktorých ste naučili túto prácu robiť. Takže naozaj dobrý štart do tohto nového roku 2021. Potom na tom meetingu bola reč samozrejme o týchto webinároch, ako ich je potrebné pripraviť, ako je potrebné sa obliecť, aby človek trošičku proste nepôsobil takým zlým dojmom. Tí z vás, ktorí robíte takéto online prezentácie, môžete si objednať nové roll-upy, ja potom štvrtok budem o týchto veciach hovoriť konkrétnejšie, čiže dám von aj možnosti, sú naozaj pekné, nové. To znamená, že pošle sa vám návrh roll-upu do počítača, veľmi kvalitná fotografia, ktorú si... Není hlas? Akože nie je hlas? Nepočuť ma? Mikrofón vkľúčen. Počujete ma ostatní? Není hlas, sa tu píše. Počuť. Počuť dobre, počuť. Tak potom ten, kto napísal, že není hlas s tromi výkričníkmi, tak možno... On si musí na počítači nastaviť, respektíve zvýšiť, lebo mne tu ukazuje všetko, že mám v poriadku. Ak by bolo niečo, tak mi dajte vedieť do chatu, samozrejme. Áno, počuť dobre, Vladislav mi píše. Čiže skončil som u tých roll-upov. Samozrejme, hovorili sme o pripravenej akcii na marec. Chcel by som vám pripomenúť, že marec bude mesiac registrácií. Teraz si už pripravte tých ľudí, ktorí chcete osloviť,
hlavne ten prvý týždeň, lebo tam bude možnosť dostať veľmi zaujímavé bonusy. Vieme, že ten všeobecný bonus z priamej investície, z priamého zaregistrovania človeka je 15%. Tak v marci, začiatkom marca to bude 30%. Takže už teraz si naozaj pripravte plán práce, pripravte zoznam ľudí, ktorí ten prvý marcový týždeň oslovíte, nakoľko, ako som už hovoril, tam bude bonus až 30% z priamej investície. No a potom postupne ten bonus každý týždeň sa bude znižovať, ale bude vyšší ako tých obyčajných, som tak povedal, 15%. Čiže naozaj pripravujte sa na to veľmi, veľmi poctivo, aby ste mali zoznam ľudí, ktorých oslovíte. Keď budete mať zoznam 100 ľudí, tak garantujem, že 20, ak zaregistrujete, tak 10 vám dajú celkom slušnú investíciu, z ktorej môžete mať 30%. Preberali sme dneska, respektíve som referoval na meetingu, čo je potrebné vedieť pred investovaním do projektu Skyway, ako sú tie názvy, ako sa registrujú investície, čo získava investor, prečo projekt studnovej dopravy Skyway potrebuje investície. Oboznámil som s pojmami a tak ďalej. Vyložil som to v angličtine, v ruštine na Skype pre top expertov a pre regionálnych kurátorov. Štvrtok budem o tom hovoriť samozrejme v slovenčine. Preberieme si crowd investing, crowdfunding, takže o týchto dôležitých veciach bude vo štvrtok reč, čiže to robím takú propagáciu, že by ste naozaj pozvali svojich známych, aby vedeli tieto pojmy, vedeli, čo hovoriť, vedeli, ako hovoriť, vedeli, čo uverejňovať a tak ďalej. Ako som už hovoril, o imidži dneska nebudem hovoriť, ja si myslím, že je to každému z vás jasné, že uverejňujeme len tie veci, ktoré sú naozaj na našich stránkach, či už na stránkach našej spoločnosti, RSV, Unický inžinier a tak ďalej. Čiže o tom už myslím sa nebudem rozširovať. Samozrejme plánujeme ďalšie promoakcie, aby sme boli pripravení, keď skončí marec s tou promoakciou, ktorú som spomínal. Ja mám vo štvrtok so skupinou top expertov meeting, utorok potom mám so všetkými top expertami. Tak budeme tak podrobnejšie tieto veci rozoberať. No a potom, vy, ktorí ešte nie ste top experti, tak samozrejme vo vašich štruktúrach vás tí kompetentní ľudia oboznámia s tými novinkami. Dobre, toľko to snáď na úvod. Poďme na tú prezentáciu, ja sa ju pokúsim zdieľať. Ak by bol nejaký problém so zdieľaním, dajte mi vedieť, zavolajte mi na mobil, nakoľko ja sa potom nevidím, keď už dám zdieľať okno, ktoré mám momentálne otvorené. Čiže pevne verím, že vidíte. To skrieme. Zatiaľ mobil nezvoní, tak dúfam, že mňa vidíte niekde dole v rohu a slide prezentácie tiež vidíte. Čiže dovolte, aby som sa na úvod predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015. roku som investorom spoločnosti, respektíve projektu Skyway, od júna 2017 na pozícii top expert a člen vedenia Skyward Community. Obligátny obrázok, ktorý sa objavil v roku 1908, takto si pred 120 rokmi alebo 113 rokmi v Bratislave už predstavovali, ako by mohla Bratislava vyzerať z hľadiska dopravy v roku 2000.
Čiže vidíte, že tie vízie ohľadne dopravy sú hodne staré a nie je náhoda, že vedci, inžinieri a dopravní experti proste už dlhé, dlhé desaťročia rozmýšľajú nad tým, ako naozaj tú dopravu umiestniť na druhú úroveň, čo by to vlastne ľudstvu prinieslo. Nakoľko dnešné problémy ohľadne dopravy, a nie len dopravy, sú hlavne preťaženie dopravných ciest, to vidíme na tých zápchách, nedostatočná bezpečnosť, viac ako 1,5 milióna ľudí zomiera každý rok z dôvodu dopravných nehôd. Vyčisťovanie životného prostredia, doprava je jedným z najväčších znečisťovateľov životného prostredia v globálnom merítku. A vedci hovoria o tom, že pokiaľ naozaj ľudstvo nezačne aplikovať nový systém dopravy a budeme pokračovať takým tempom, ako doteraz, tak čaká nás v roku 2050 dvojnásobné množstvo automobilov. To už je jedno, či aká časť z nich budú elektromobily, ale to znečisťovanie životného prostredia bude pokračovať a za 10 rokov môžeme prísť do takého bodu, z ktorého už nie je návratu. Takou štvrtou kritickým momentom je vysoká energetická spotreba, aj spotreba surovín, napriek tomu, že každý rok sa objavujú nové a nové technológie, moderné technológie, ale tá energetická spotreba každý rok stúpa. No ja stále hovorím, že jedna vec sú vízie, druhá vec, čo sa uplatnilo, tak tuto máte možnosť vidieť realitu. Toto je realita zo Spojených štátov a toto vpravo je realita z typických ázijských a afrických veľkomiest. Ja som videl aj jednu a druhú situáciu, no ja si neviem predstaviť o 30 rokov, keď naozaj počet autobusov má zdvojnásobiť, že ako tá situácia bude vyzerať. Ono je podobná situácia aj v doprave kontajnerov v prístavoch. Ja som osobne navštívil viackrát napríklad prístav Hamburgu, prístav Montevideo v Latinskej Amerike, kde tie kontajnery sú na okadenie proste vysoko do výšky 5-6 poschodových budov a niekedy niekoľko mesiacov čakajú na transport a stále tie parkovacie miesta, by som povedal, je nutné rozširovať, lebo naozaj svet prepravuje tovar v kontajneroch. A z tohto dôvodu nie je ani náhoda, že naša spoločnosť a spoločnosť Unity Stream Technologies sa sústreďuje s projektami do Spojených arabských emirátov, nakoľko Dubaj do 2-3 rokov sa má stať najväčším prístavom alebo prekladiskom morských kontajnerov na svete. Ale o tom ešte samozrejme budem hovoriť. A ďalšie také obmedzenia v doprave sa týkajú, alebo príčinou v obmedzení je počasie. A to, či v Európe rôzne povodne, s tým máme skúsenosti aj my, snehové kalamity. No práve dnes u nás napadlo trochu snehu. Je to ešte ďaleko od kalamity, ale prežili sme aj také roky, kde naozaj tá snehová kalamita zabránila v doprave v prevádzke. No a v tých afrických krajinách, kde sú púšte, kde veľa piesku, tam je zase problém po púštnych búrkach, že je potrebné odpratávať niekedy stovky a stovky tón piesku. O životnom prostredí sa už ani nebudem vyjadrovať, to naozaj vidíme, aké sú moria znečistené, oceány, že už dokonca na oceánoch plávajú ostrovy s plastov, niekoľko desiatok metrov hlboko alebo hrubé ostrovy. Dokonca vedci hovoria, že už niekde aj niekoľko 100 metrov je hrubý ten plastový ostrov. Takže naozaj je na čase, aby s tým ľudstvo niečo robilo. Samozrejme, tie pokroky sú, jedným z nich je aj taká orientácia momentálne na elektromobily. Len tam tiež upozorňujem, že
Tento problém, ktorý momentálne ľudstvo má, je potrebné už riešiť globálne a nielen čiastočne. A ten elektromobilizmus, áno, niekde sa zlepší to prostredie, ale niekde naopak sa zhorší, nakoľko každý elektromobil potrebuje elektrickú energiu, ktorá sa 91% vyrába ešte dodnes v klasických elektrárniach, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu. No, samozrejme, sú aj atomové elektrárne, kde veľakrát je problém s bezpečnosťou, veľakrát je problém s uskladnením nukleárneho odpadu. Čiže globálne ten problém neriešime, ale ako som hovoril, samozrejme, je to krok vpred. O čom som hovoril, že ľudstvo už viac ako 100 rokov sa pokúša dať dopravu osôb a je nákladnú dopravu na druhú úroveň. Tie pokusy boli, sú, určite budú aj v budúcnosti. Takým prvým z tých pokusov robila firma Siemens magneticko-levitujúci dopravný systém. Tu máte možnosť vidieť vpravo na obrázku. Výskumy, vývoj, implementovanie trvalo tiež viac ako 40 rokov. Začalo sa niekedy začiatkom 50. rokov. Vybudovala sa jedna trasa v Číne v Šanghaji z letiska do centra mesta, myslím, nejaké 34 kilometrov. Cena 4,5 miliardy dolárov. Siemens minul na výskum a vývoj okolo 6 miliard dolárov a nakoniec zistilo, že celkovo tá implementácia nie je možná jednak z dôvodu vysokých investičných nákladov, jednak z dôvodu vysokých prevádzkových nákladov. No a sami vidíte, že aké monštrum proste je potrebné vybudovať, aby ten systém mohol naozaj fungovať. Čiže opäť v globále sa systém nevyriešil. No a samozrejme v náväznosti na to, čo som už hovoril, v Nemecku už po druhej svetovej vojne sa začali budovať v niektorých mestách dopravné systémy druhej úrovni. Momentálne sú už nepojazdné, zastaralé, mimo prevádzky. Čína je takým priekopníkom v posledných rokoch ohľadne dopravy na druhú úroveň, ale tu tiež máte možnosť vidieť mohutnú konštrukciu, ktorá nemôže byť budovaná všade v mestách a nerieši tiež ten problém, ktorý tie veľkomestá v Číne majú. A tu máte možnosť vidieť zubačku, ktorú máme aj my vo Vysokých Tatrách, v Starom Smokovci, teraz som sa dočítal predčasom, že buduje sa druhá zubačka. Samozrejme máme vleky lyžiarske, no ako opäť môžeme konštatovať jedno, že dopravu v tom celom globálne sa nerieši. Ja by som dnes vám chcel predstaviť nový revolučný, inovatívny strunový dopravný systém Skyway. Je to dopravný systém spoločnosti Unitsky String Technologies. Ako máte možnosť vidieť aj na obrázku, je to dopravný systém, ktorý sa buduje na druhej úrovni. Tieto kolejnicové estakády napríklad môžu prevádzkovať naraz 4 druhy dopravných systémov na sebe nezávislých. Budujú sa v rôznych výškach 5, 10, 15, 20 metrov, závisí to od reliefu. Slúži na dopravu surovín, takisto na dopravu osôb. Taká základná cena budovania 1 km takéto zložitej estakády začína pri 1,5 miliónoch dolárov v porovnaní s magneticko-levitujúcim systémom, kde tá suma sa pohybuje okolo 70 miliónov za 1 km. Ešte naviac tomu, samozrejme v týchto strunových kolajniciach alebo kolajnicových estakádach sú umiestnené všetky rozvody, samozrejme internet, rôzne káble prenosové, môžeme zásobovať budúce mesta elektrinou, vodou, plynom a tak ďalej, čiže naozaj univerzálne využitie, veľmi efektívne.
Tuto už máte možnosť vidieť reálne obrázky z ekotechnoparku, o ktorom budem ešte hovoriť. Je to také skúšobné technologicko-technické certifikačné centrum, ktoré je vybudované v Bielorusku, asi 60 km od hlavného mesta od Minska v dedinke Marina Gorka, kde spoločnosť má na rozloje 36-37 hektárov toto svoje skúšobné centrum. Odkiaľ sú tieto obrázky? Obrázky sú samozrejme z certifikačného procesu a tu na hornom obrázku môžete vidieť dopravný systém Unibike, to je pre dve alebo pre štyri osoby, na takejto strunovej dvojkolajnici. Prečo hovorím, že strunová kolajnica, koľko sa odlišuje od klasickej kolajnice tým, že vlastne telo tej kolajnice je duté, vo vnútri sú natiahnuté špeciálnym strojom oceľovo-uhlíkové struny, oceľovo-uhlíkové také dráty, ktoré sú na koncoch ukotvené, čiže upevnené. A vnútrajšok tej kolejnice je potom vybavený alebo natlačený je do vnútrajšku okolo tých strún špeciálna betónová zmes, ktorá jednak zabraňuje vnútornej korózii a zabraňuje hluku. Tie kolajnice môžu byť rôzneho typu, môže byť jedna kolajnica, môže byť zdvojená, môže byť takáto kolajnicová estakáda. To už závisí podľa typu toho, tej dopravy, ktorú chceme na tú kolajnicu umiestniť. No a pnutie tých strún vo vnútri kolajnice vlastne určuje nosnosť tej kolajnice. Čím vyššie pnutie, tým vyššia nosnosť. Tento dopravný systém Unibike dosahuje rýchlosť do 150 km za hodinu. Hovoril som, že môže byť pre dve až štyri osoby. Sú rôzne úpravy, samozrejme aj pre invalidov, pre vozíčkárov, pre biznismenov a tak ďalej. Tu dole vidíte trojsekciovaný unibus, to je unibus pre 18 osôb, ktorý je závesný, lebo na kolajnicovej estakáde môže byť dopravný systém závesný alebo na vrchu návesný. Samozrejme, ako som už hovoril, na sebe nezávislé dopravné systémy. Tento unibus sa môže využívať ako medzimestská, mestská doprava, dosahuje maximálnu rýchlosť tiež 150 km za hodinu. Toto je reálny obrázok a dôkaz toho, čo som hovoril, že keď sa zvýši pnutie tých strún, tých oceľovo-uhlíkových strún vnútri tých kolajníc, tak sa na tú istú kolajnicu môže zavesiť ťažší dopravný prostriedok, toto je unibus pre 8 osôb. A tu máte možnosť vidieť kombináciu dvoch nezávislých dopravných systémov, dvojsekciovaný unibus a Uniliot. Čiže tento unibus to je závesný dopravný systém, Uniliot návesný dopravný systém. V pozadí vidíte nástupnú stanicu, ktorá slúži aj ako múzeum spoločnosti Unity String Technologies. Tento Uniliot, to je prvý prototyp, bol vyvinutý pred dvomi rokmi. Spoločnosť sa zúčastnila s týmto Uniliotom na výstave Innotrans 2018 v Berlíne. Toto je pre 6 osôb, dosahuje maximálnu rýchlosť 500 km za hodinu. Momentálne už sa vyvíjajú unibusy 6. generácie, alebo dopravný systém 6. generácie, kde už tento unibus dosahuje rýchlo 600 km za hodinu. No a náš najľahší dopravný systém Uniwind pre dve osoby, vidíte, to je jednokolajka, toto je kolajnica tiež, nie je lano, takisto vnútri sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, ktoré zaručujú nosnosť tej kolajnice. Výhodou tohto dopravného systému je, že sa môže použiť v horských oblastiach, aj v tých lyžiarskych strediskách, samozrejme s malým prispôsobením pre lyžiárov. Rýchlosť tiež do 150, maximálna rýchlosť do 150 km za hodinu.
Tu na dolnom obrázku máte možnosť vidieť niektoré typy nákladnej dopravy. To je pásový dopravník, ktorý môže byť vybudovaný aj na 1000 km. A dopravný systém pre také komponenty ako piesok, cement, proste vápno na sypké materiály. Tu na obrázku vľavo, to je dopravný systém Unicon na dopravu morských kontajnerov. Práve takýto systém sa teraz buduje v Šarži, v centre spoločnosti Unity String Technologies, budeme ešte o tom hovoriť. Tuto máte možnosť vidieť kombinácii s medzimestskou dopravou, doprava unibusov. Vidíte elegantné vyriešenie tejto dopravnej trasy bežnou komunikáciou. A tu vpravo vidíte práve dopravný systém, ktorý náklady, ktoré sa využia na nakládku a vykládku námorných lodí. Ešte raz osobitne náš klenot Diamant, dopravný systém Uniliot, ako som už hovoril, maximálna rýchlosť 500 km za hodinu, kapacita tohto unibusu je 6 osôb. No a tu môžete vidieť aj takéto riešenie, že naozaj tento dopravný, inovatívny dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies sa dá naozaj kombinovať v horských oblastiach, dolinách a tak ďalej. Je veľmi efektívny, bezpečný, rýchly, ľahko sa stavia a v porovnaní s inými dopravnými systémami samozrejme lacnejší. To bol návrh pre vybudovanie dopravy z Bratislavy do Petržalky. Ja keď som pred dvomi rokmi niekoľkokrát prezentoval technológiu Unity String Technologies a dopravný systém Skyway pre vládu Slovenskej republiky a som bol dvakrát na prezentácii v kancelárii Národnej rady, stretol som troch ministrov dopravy. No, uvidím, ako to pôjde ďalej na Slovensku. Vidíte, že naozaj jednoducho by sa tá Bratislava mohla spojiť s Petržalkou veľmi lacným dopravným systémom a nebolo by potrebné ani tie podporné stožiare budovať niekde v Dunaji, nakoľko šírka Dunaja je 300 metrov a tento druh dopravy, tento polotuhý koľajnicový systém sa môže budovať na rozpätie viac ako 400 metrov, takže jedna stanička na strane Bratislavy, druhá stanička na strane Petržalky a systém môže jazdiť. Toho máte možnosť vidieť z opačného smeru. Naozaj každá ulica, ktorá v Bratislave končí pri Dunaji, by sa mohla spojiť s náprotivnou stranou Petržalky. Kto je autorom tejto strunovej dopravy? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, člen Akadémie vied Ruska. Je to človek, ktorý viac ako 40 rokov sa venuje vývoju strunovej dopravy. Vieme, že ako mladý inžinier začínal dokonca s planetárnym systémom, ktorý dokáže vyniesť škodlivú technológiu do blízkeho kozmu a je mnohokrát lacnejšia, ako proste vyvážať tovar alebo ľudí raketami. Pán Junický, ako som už hovoril, viac ako 40 rokov svojho života sa zaoberá vývojom, implementáciou, certifikáciou strunových dopravných systémov a ako z posledných rokov je známe naozaj o tento druh novej inovatívnej dopravy vo svete je veľký záujem. Sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Tak ako som spomínal, spoločnosť Unity String Technologies sa zúčastnila na viacerých celosvetových výstavách o dopravných systémoch, počnúť od Singapuru po New York.
spomeniem len výstavby napríklad v Moskve, výstava v Dubaji, výstava Inotrans v Berlíne, kde sme dvakrát sa zúčastnili, prvýkrát v roku 2016, druhýkrát v roku 2018 práve s dopravným systémom Uniliot, potom výstava v Dili v Indii, výstava v Džakarte v Indonézii, v Singapúre, ako som spomínal. Takže naozaj množstvo výstav, kde technológie spoločnosti Unity String Technologies boli predstavené odbornej verejnosti. Chceme sa podívať v krátkosti na spotrebu týchto dopravných systémov. Je tu 14-miestny unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km má spotrebu 0,12 litra paliva na jedného pasažiera pri prepočte spotreby elektriny na napríklad na benzín alebo na iný druh paliva. Podobne 6-miestny Uniliot pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km má spotrebu 0,93 litra na jedného pasažiera. Čiže to sú spotreby, ktoré momentálne sú niekoľkonásobne nižšie ako priemerné spotreby tých klasických konvenčných dopravných systémov, či už hovoríme o lodnej doprave, či hovoríme o kamionovej doprave, osobnej doprave, nákladnej doprave a tak ďalej. Samozrejme, veľmi dôležité pre technológiu, dopravnú technológiu v 21. storočí sú aj druhé parametre alebo iné parametre. No, z hľadiska investícií väčšinou investori alebo developeri sa zaujímajú o tri také hlavné zložky, sú to investičné náklady, koľko musím investovať do toho nového systému, aké budú prevádzkové náklady a kedy mi to prinesie zisk. No, ja som tu pripravil pre vás porovnanie technológie Unity String Technologies s konvenčnými dopravnými systémami ako lodná doprava, metro, maglev, čiže ten magneticko-levitujúci systém, jednokolajový dopravný systém, lanovky, železničná doprava a tak ďalej. Naozaj máte možnosť vidieť pri investičných nákladoch najnižšie sú, to sú investičné náklady, berte tak, že napríklad na 1 kilometer, najnižšie sú v prípade technológie Skyway, prevádzkové náklady najnižšie, spotreba energii najnižšia, kapacita najvyššia. Moskovské metro je považované jednu z najväčších vo svete, má hodinovú kapacitu prepravy asi 40 tisíc cestujúcich. No a náš dopravný systém, alebo dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies je schopný prepraviť viac ako 50 tisíc cestujúcich za jednu hodinu. Veľmi dôležitý parameter je znečistenie životného prostredia. To, o čom som hovoril v úvode, vidíte, že de facto spoločnosť Unity String Technologies pri výstavbe, pri vývoji a pri implementácii používa samozrejme zelené technológie, čistú energiu na prevádzku svojich dopravných systémov, čiže to znečistenie životného prostredia je naozaj minimálne. A veľmi dôležitý parameter je nehodovosť, čiže transport accident rate. Musím zdôrazniť, že spoločnosť Unity String Technologies využíva najmodernejšie dostupné technológie na zabezpečenie bezpečnosti tohto dopravného systému. Je absolútne vylúčená nejaká nehodovosť, ktorá by bola zapríčinená ľudským pričinením, nakoľko všetky dopravné systémy spoločnosti sú plne automatizované a už momentálne spoločnosť pracuje na 6. generácii dopravných systémov, kde už je implementovaná aj umelá inteligencia. No a keď sa spätne teraz pozrieme na tie problémy, ktoré nás momentálne trápia z hľadiska dopravy, a nielen z hľadiska dopravy, ako som už spomínal, preťaženie dopravných ciest sa postupne vyrieši tým, že celá doprava
či už nákladná, alebo osobná, sa presunie na druhú úroveň, kde v tom druhom bode nedostatočná bezpečnosť je absolútne vylúčená nejaká možnosť nehody zapríčinená ľudským pričinením. Znečisťovanie životného prostredia, sami ste videli, že naozaj táto technológia dodržiava alebo dosahuje prísne kritériá z hľadiska znečistenia životného prostredia, z hľadiska využitia zelenej technológie a z hľadiska využitia aj alternatívnych zdrojov na prevádzku, nakoľko spoločnosť je vlastníkom niekoľkých patentov, napríklad patent na motokoleso, ktoré využíva spôsobom rekuperácie, rekuperáciu tepla, elektrickú energiu, následné uskladňovanie v batériách pri dobrzďovaní dopravného systému, využívaním alternatívnych zdrojov ako solárne panely, veterné turbíny na výrobu elektrickej energie. Čiže tým pádom naozaj tá technológia nemá vo svete momentálne konkurenciu z hľadiska spotreby energií počas prevádzky. To už som odpovedal aj na tú štvrtú otázku, vysoká energetická spotreba. Týmto samozrejme zabezpečíme zníženie proste ťažby rôznych surovín, na dopravu navezuje veľmi veľa surovín, ktoré sa dennodenne ťažia na celom svete. Samozrejme, spoločnosť Unity String Technologies, predtým Skyway Technologies CEO, je certifikovaná spoločnosť, ako som spomínal, hlavné sídlo je v Minsku, kde spoločnosť bola certifikovaná z Thüringen, je vlastníkom ISO certifikácií, certifikáciou bezpečnosti a rôznych iných certifikácií. Samozrejme, na základe toho, ako v iných moderných závodoch, iných moderných spoločnostiach sa vykonávajú interné aj vonkajšie alebo externé audity. Spoločnosť má niekoľko kancelárskych súborov, kancelárskych budov na troch miestach, konkrétne v Minsku. Tie kancelárie sú vo vlastníctve spoločnosti spolu aj s výrobným závodom, kde už spoločnosť zamestnáva viac ako 1000 nastavovacích odborníkov, inžinierov, ITčkárov, technikov, konštruktérov, vynálezcov, dizajnérov a tak ďalej. A momentálne výrobný závod je nachystaný na uspokojenie potreby našich prvých zákazníkov, čiže je nachystaný na sériovú výrobu technológie Skyway. Ako som spomínal v úvode, spoločnosť, nakoľko vyrába veľmi zložitú technológiu a vyrába nový dopravný systém, ktorý je potrebné najprv odskúšať, certifikovať a potom proste vyjsť s týmto dopravným systémom na svetový dopravný trh, tak v roku 2015 začala budovať svoj ekotechnopark. Je to bývalé tankové cvičište, čiže bývalý tankodrom. Viete si predstaviť, ako to tam vyzeralo s krátermi po vybuchnutých tankových strelách a tak ďalej. To všetko bolo potrebné upraviť. Je to areál o veľkosti do 37 hektárov, kde už momentálne sú vybudované niektoré dopravné systémy, niektoré sú už aj certifikované, vrátane nákladnej dopravy, osobnej dopravy. Ako som už spomínal, slúži ako inovačné certifikačné technologické centrum, ako výkladná skriňa spoločnosti, kde samozrejme okrem tých dopravných systémov sú vybudované rôzne agrosystémy, vrátane rôznych druhov ekodomov, vrátane proste vodného kanála, ktorý slúži na rybačku a tak ďalej. Skúšobné centrum je tam vybudované, čiže naozaj jedno veľké stredisko, ktoré
slúži na jednak na kompletizáciu, odskúšanie, certifikáciu dopravných systémov. Podobné centrum momentálne spoločnosť buduje aj v Spojených arabských emirátoch, v Emiráte Šarža, kde je dokončený prvý drevený ekodóm v Spojených arabských emirátoch, ktorý bude slúžiť na prezentačné účely. A samozrejme, pokiaľ spoločnosť začne stavať svoje dopravné systémy a pozdĺž týchto dopravných systémov líniové mestá, a mali ste možnosť už počuť informáciu, že minulý mesiac šejkom v Šarži bolo predstavené prvé takéto líniové mesto The Line, ktoré bude mať dĺžku 170 kilometrov. Bude to projekt NEOM, tak koncepcia líniového mesta, kde bude viac ako 1 milión obyvateľov. No a samozrejme, bude využitá dopravná technológia spoločnosti Unity String Technologies. Hovoril som o minulosti, minulý týždeň, o ďalšom projekte, ktorý sa začne budovať, respektíve sa budujú prvé podporné systémy, je to 130-kilometrový projekt práve z tohto centra do prístavu Fakkan. A tento projekt bude na prepravu morských kontajnerov aj na veľkú kapacitnú osobnú dopravu a pôjde aj cez horské masívy, aby spoločnosť demonstrovala, že aj v takýchto podmienkách je táto doprava schopná pracovať. Momentálne sa buduje aj dvojkilometrová trasa v tomto centre, ktorá bude tiež kombinovaná návesná závesná pre veľkú kapacitnú osobnú dopravu a prepravu morských kontajnerov. A ako už dobre viete, sa dokončila 400-metrová trasa s celým dopravným systémom, s dvomi stanicami. Táto trasa bude otvorená v marci, prístupná pre verejnosť a tá dvojkilometrová, ten dvojkilometrový úsek, kde už tie unikári upravené na premávku v takýchto podmienkách budú môcť dosahovať rýchlosť do 150 km za hodinu a táto dvojkilometrová trasa bude otvorená v máji. Samozrejme nás veľmi teší, že po predstavení projektov ministerstvom dopravy v Spojených arabských emirátoch šejkovi Dubaja tak bolo rozhodnuté, že medzi tých 15 projektov, ktoré boli schválené, je projekt aj spoločnosti Unity String Technologies, ktorý bude postavený priamo v centre Dubaja, je to 15-kilometrová trasa s 21 stanicami. Samozrejme, k projektom spoločnosti Unity String Technologies nepatria len dopravné systémy, ale ako som už spomínal, aj systém budovania ekodomov, ktoré budú využívané práve v tých líniových mestách. Ďalej sú to rôzne agroprojekty, projekt mákového skla a tak ďalej. Čiže naozaj vidíte, že záber spoločnosti je naozaj veľmi široký a globálne dokáže riešiť všetky tie problémy, o ktorých sme hovorili v úvode. Krátko z histórie spoločnosti, ja som už spomínal, že Pajonický začal pracovať na projekte, na prvých dizajnoch, na prvých nákresoch v 70. rokoch. Potom postupne proste sa pridávalo projektovanie, výstavba. V roku 2016, 30. novembra, sa spustil prvý dopravný systém Unibike v ekotechnoparku Marinej Gorke v Bielorusku, kde započal aj systém certifikácie. Postupne sa budovali ďalšie dopravné systémy. Momentálne je už vybudovaných 6 dopravných systémov a pevne veríme, že tento rok sa začnú budovať adresné projekty
Mám informácie, že na viacerých adresných projektoch sa v holdingu pracuje, sú v rôznych štádiách vypracovania. Aj podľa slov pán Unického, tento rok 3 projekty minimálne sa majú začať stavať, čo už bude znamenať, že budú prinášať zisk pre spoločnosť. No samozrejme, celé to dianie je potrebné, celý ten projekt je potrebné aj financovať a z tohto dôvodu v roku 2014 sa rozhodlo financovanie formou crowdfundingu, je to všeludové investovanie. O tom budem hovoriť viac vo štvrtok na webinári. Celá tá startupová fáza bola rozčlenená do 15 etáp. Prvá fáza začala v roku 2014 v apríli. No a samozrejme, každá jedna tá fáza, každá etapa je podrobne popísaná, aké práce sa majú vykonať, čo sa má dosiahnuť, koľko investícií sa má priniesť do spoločnosti. A keď sa splňajú tie podmienky tej ktorej etapy, tak sa ide na ďalšiu etapu. Takýmto spôsobom sme dnes už v predposlednej 14. fáze startupu. Čaká nás ešte tá posledná. No a potom samozrejme spoločnosť má nasmerované na IPO, Initial Public Offering. Nakoľko momentálne v tej startupovej fáze je to otvorená startupová fáza, otvorený startup, čiže máme tu možnosť prispieť na projekt, investovať do projektu cez konvertibilnú úverovú zmluvu, ktorá zaručuje, garantuje pre investorov návratnosť investície, respektíve po požiadaní investorom môže byť každému investoru ponúknuté do vlastníctva, ponúknuté startupové podiely spoločnosti, ktoré začnú byť obchodovateľné, keď spoločnosť vstúpi na burzu. Samozrejme, v každej tej etape sú stanovené osobitné kritéria, osobitné podmienky na výmenu tej investície, keď o to prispievateľ, investor požiada na startupové podiely spoločnosti s rôznym diskontom. Tá nominálna hodnota každého jedného podielu je 1 dolár, od toho 1 dolára sa odvíja ten diskont. V začiatkoch tie diskonty boli veľmi vysoké, napríklad aj 1:1500, nakoľko rizika boli vysoké. Bola myšlienka, nebol ekotechnopark vybudovaný, nebola technológia, samozrejme spoločnosť nemala výrobný závod, neboli kancelárske priestory, spoločnosť nebola na žiadnej výstave, čiže naozaj tie rizika v tom roku 2014, ako u každého začínajúceho startupu, boli veľmi, veľmi vysoké, a tým pádom aj tie diskonty boli vysoké. No samozrejme, ako už tie rizika začali ubúdať, začali klesať a nastala taká vnútorná kapitalizácia spoločnosti, že tá spoločnosť sa rozrástla, má stále viac a viac majetku, momentálne tie diskonty v tej 14. etape sú priemer 1:40, to znamená, že keď si vydelíte 1:40, tak dostanete momentálnu hodnotu tých startupových podielov, ale v priebehu tejto koronavírusovej pandémie či epidémie, alebo čo to vlastne je, tak samozrejme ako mnoho ďalších spoločností, aj spoločnosť Skyward Community vyšla v ústrety a momentálne je ešte možnosť sa dostať k podielom spoločnosti diskontom 1:100, to je prakticky diskont, ktorý bol pred 3 rokmi. Takže, priatelia, teraz je čas využiť túto možnosť, lebo už zakrátko takáto možnosť nebude. Samozrejme, na to, aby ľudia mohli investovať, môžu využiť rôzne investičné balíky. Nebudem sa o nich podrobne vyjadrovať. Každý z vás ich má možnosť pozrieť vo svojich osobných kabinetoch, respektíve tí, ktorí ste tu dnes prvýkrát, tak po skončení webinára sa spojte s človekom, ktorý vás pozval na dnešný webinár.
aby ste spoločne, aby vám otvoril váš vlastný internetový kabinet, aby ste si mohli tieto informácie pozrieť. Tých ponúk aj prémiových je naozaj veľmi, veľmi veľa. Tá možná investícia je od $50, môže sa investovať jednorázovo alebo na mesačné splátky, čiže ako komu najviac vyhovuje. Samozrejme, ako som už hovoril, je možnosť si zriadiť balík Face of the Future. Vy potom dostávate krásny hologram od spoločnosti. Ten hologram bude premietaný stále pri návšteve Ekotechnoparku práve v tom múzeu. Tá investícia je s diskontom 1:100, $5,000, buď jednorázovo, alebo na splátky. Táto ponuka platí do 21. februára, čiže ešte nejaké 2 týždne. Využite tú možnosť, nakoľko po 21. februári už takéto možnosti investovania s diskontom 1:100 nebudú. Ja som hovoril, že v marci začíname ďalšiu promoakciu, ale tam sa už netýka výhodnosti investície ohľadne diskontu, ale týka sa bónusov. Aký je rozdiel medzi startupom spoločnosti Unity Stream Technologies a napríklad medzi startupom, ktorý robila spoločnosť Facebook na čele s Zuckerbergom? Tento startup spoločnosti Facebook bol uzavretý, čiže closed startup. Nebola možnosť investovať do podielov Facebooku počas startupu. To znamená až potom, keď sa uskutočnil v roku 2012 východ na burzu, initial public offering, už samozrejme potom ľudia mohli investovať do akcií, už obchodovateľných akcií Facebooku. Mimochodom, tá startupová fáza trvala 7 rokov. Momentálne akcie Facebooku sú okolo $280. Lenže my túto možnosť pre každého z vás ponúkame. Ba čo viac, máte samozrejme na výber, máte možnosť výberu, či chcete byť majiteľmi tých startupových podielov, respektíve spolumajiteľmi technológie, alebo chcete byť veriteľ, čiže držiteľom tých podielov a potom si nárokovať vrátenie svojej investície. To znamená, že v tom prvom prípade, pokiaľ sa rozhodnete a podporíte projekt, dostávate startupové podiely, keď si o ne požiadate. Samozrejme, tam sa vypisuje, odsúhlasuje žiadosť, že oproti vašej investície dostávate do držby alebo ako majiteľ startupové podiely zo spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding. Vy sa rozhodnete tie podiely podržať, tým pádom sa stávate spolumajiteľmi technológie, akcionármi Eurasia Rail Skyway System Holdingu a ste zaradení do registra akcionárov. V druhom prípade si poviete, že vy chcete len ochrániť hodnotu vašich financií, vy neveríte burze, boky, ako to bude v budúcnosti. Vy na základe konvertibilnej zmluvy robíte vklad, dáte spoločnosti pôžičku s tým, že stávate sa veriteľom majúci záruku, čiže spoločnosť vám na základe tej konvertibilnej zmluvy garantuje, že si po 3 rokoch vašu investíciu môžete vybrať späť, čiže spoločnosť vám ju pošle na váš bankový účet, plus dostávate samozrejme k tej vašej čiastke maximálne 4% výnosu. No a tým pádom, ako som hovoril, stávate sa veriteľom, ktorý má záruku a po troch rokoch od vašej investície môžete zažiadať o vrátenie vašej požičky, vášho vkladu. Samozrejme, tí, ktorí sa stanú majiteľmi tých podielov, respektíve spolumajiteľmi technológií, budú mať za krátky čas možnosť investovania do
veľmi lukratívnych adresných projektov. No a v čom spočívajú tie výhody z investovania? Ja by som povedal, že prvá výhoda je, že môžete sa pripojiť k spoločnosti ako spolupracovník, propagovať túto novú inovatívnu dopravnú technológiu a samozrejme mať z toho dodatočný príjem formou bonusov. Každý má možnosť sa za veľmi krátky čas zaučiť a robiť túto prácu aktívne, alebo, ako som už spomínal, len ochrániť hodnotu kapitálu, nakoľko sú to zabezpečené investície a investujete do reálneho dopravného technologického projektu, o ktorý mimochodom je vo svete naozaj veľký záujem. Čiže tie ďalšie výhody vaše sú, že máte podiel vo svetovej korporácii a budete mať možnosť sa deliť o zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie podielov ešte predtým, ako vyjde na burzu, ako bude zahájené IPO, Initial Public Offering. Nakoniec už v októbri 2018 prvých 5000 investorov malo možnosť získať naspäť svoje vklady s 10-násobkom. No samozrejme, už keď spoločnosť vyjde na burzu, akcie budú vašim majetkom, môžete s nimi robiť, čo chcete, môžete ich preniesť na svoje deti, na svoje vnúčatá ako dedičstvo. Ja stále hovorím, že investície do tohto projektu je to forma sociálneho programu, nakoľko samozrejme to rozhodnutie je na vás, či potom tie obchodovateľné akcie predáte cez burzu, alebo si ich necháte a budete dostávať dividendy každý rok. Nakoľko spoločnosť 20% zisku bude deliť každý rok vo forme dividend svojím investorom, čiže naozaj je to do budúcna veľmi silný sociálny program pre rodiny. No ako som už hovoril, aktuálna hodnota akcií oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Tá nominálna hodnota je 1 dolár, aktuálna hodnota 1:100, čiže 0,01 dolára. A veľmi ľahko si viete prepočítať, že pokiaľ spoločnosť vyjde na burzu s nominálnou hodnotou 1 dolár, čo tým terajším investovaním môžete získať. Čiže potom už, ako som spomínal, môžete s tými svojimi akciami obchodovať, alebo môžete každý rok prijímať odmenu vo forme dividend, ktoré spoločnosť každý rok bude vyplácať. Čiže v každom prípade v dnešnej takej ťažkej dobe je to na veľmi seriózne rozmyslenie, nakoľko ja mám nedobré skúsenosti s touto dobou, naozaj veľa mojich priateľov prišlo o zamestnanie, veľa ľudí prichádza o zamestnanie, tí ľudia zarábajú menej, veľa ľudí je v strese, boja sa o rodiny. Tuto je ponúknutá jedna z možností spolupráce, ako si naozaj cieľavedomou, poctivou, každodennou prácou môžete vylepšiť ten rodinný rozpočet, môžete mať dodatočný príjem, dotýkam veľmi seriózny a seriózne zaoberanie sa s týmto projektom naozaj prináša aj seriózny zisk. Alebo tá druhá možnosť, ako som už hovoril, nikdy neviete, čo v blízkej budúcnosti prinesie ten nový finančný systém, prinesie nová finančná politika, nová politika na burzách, nová politika obchodovania, ako to všetko bude fungovať, ako sa budú vyvíjať hodnoty akcií spoločnosti. Čiže toto je naozaj jeden z tých bezpečnejších spôsobov, aj keď sa samozrejme momentálne jedná o rizikový projekt, ako každý startupový projekt, ale ja som spomínal, že tie rizika v porovnaní, keď projekt začína v roku 2014, sú minimálne, momentálne sa týkajú už len nejakých časových dôvodov alebo
z časového rozmeru spoločnosti naozaj už pred veľmi dôležitým krokom vyvedenia tejto novej inovatívnej dopravnej technológii na dopravný trh celosvetovo. Čiže ďakujem vám za vašu účasť. Dnes toto bol posledný slajd mojej prezentácie. Ja vám držím palce. Dávajte na seba naozaj všetci pozor. My sa skúsime vrátiť na moju stránku. Kým ste boli v režime, čiže to urobíme nejakým spôsobom takto. Tak už ma predpokladám, všetci vidíte. Čiže ďakujem vám za vašu účasť dnes. Nezabudnite odovzdať pozvanie vašim známym, príbuzným, priateľom na štvrtok. Začíname o 21.00, kde bude naozaj zaujímavá téma o crowdfundingu. Naozaj bude téma o tom, čo ako vedieť, čo je potrebné vedieť pred tým, ako človek urobí investíciu, akým spôsobom sa investuje. Čiže naozaj veľmi aktuálna, zaujímavá téma. Majte sa pekne, chráňte seba, chráňte vaše rodiny. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dovidenia, všetko dobré.